Ahojte žiaci, to som ja, vaša kamarátka Matylka. V dnešnom videu sa naučíme násobiť číslom 10 a číslom 5. Aký je výsledok daných úloh v tabuľke, ak násobíme číslom 10? Príklady si najskôr zapíšeme. 10 krát 1 rovná sa 10. 10 krát 2 rovná sa 10 plus 10 a to sa rovná 20. 10 krát 3 sa rovná 10 plus 10 plus 10 a to sa rovná 30. Video si zastavte a skúste podľa vzoru doplniť tabuľku. Výborne! Máte hotovú tabuľku. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Super! Poďte si spolu so mnou vyfarbiť v štvorčekovej sieti štvorčeky podľa zadaných príkladov. Pod videom nájdete štvorčekovú sieť, ktorú budete k tejto úlohe potrebovať. Môžete však použiť aj štvorčekové zošity. 5x4. Vyfarbíme si 5 riadkov a 4 stĺpce. Koľko máme vyfarbených štvorčekov? 5 plus 5 plus 5 plus 5 rovná sa 20. Skúste si to teraz sami. Video si na chvíľu zastavte. 5x3, 5x1, 5x5. Máte vyfarbené štvorčeky a viete mi povedať výsledky týchto príkladov? Tak poďme na to. 5x3 sa rovná 3 plus 3 plus 3 plus 3 plus 3 a to sa rovná 15. Máme vyfarbených 15 štvorčekov. 5x1 sa rovná 5. Máme vyfarbených 5 štvorčekov. 5x5 sa rovná 5 plus 5 plus 5 plus 5 plus 5 a to sa rovná 25. Máme vyfarbených až 25 štvorčekov. Výborne! Vedeli by ste mi povedať, aký je výsledok nasledovných dvoch príkladov? 5x2, 2x5. Áno, presne tak. Výsledok je rovnaký. 5x2 a 2x5 nám oba dajú rovnaký výsledok, a to 10. 5 stĺpcov a 2 riadky nám dá dokopy 10 štvorčekov. 2 stĺpce a 5 riadkov nám dá dokopy 10 štvorčekov. Ďakujem za vašu pomoc, kamoši. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj!